je Produkt Crew na IB 2009. Akurát sa nachádzate v našej spálni. Ja osobne som začal tancovať v roku 2003. Takže odvtedy som crew member. Nejaké skvelé 2 roky som bol v produkte a neviem, chalani sú super. Viem, čo mám od nich čakať a viem, že ma v istých chvíľach podržia, v istých chvíľach podržím aj ich. Každý breaker, ktorý breakuje, ktorý je fakt dobrý, by mal mať svoju skupinu chudobných ľudí. Aj keď teda mne ten tanec potom v konečnom dôsledku učaroval najviac, ale že teda môj spolužiak na základnej škole bol vec. Potom zrazu jedného dňa Parchan on tak povedal, že volajme sa Produkt. Humani chlapci sú otcovia hip-hopu na Slovensku. Teraz si to už tá komunita menej váži, tanečníci si to vážia. Amerika! Bol som tam. V Amerike sme boli Viktor, Matúš a ja. Že tam si mohli normálne sprejovať na jednu stenu kostola, hej, furt sa bavíme o kostole. Ten hip-hop ostal žiť iba na tých výbojoch. A na tento trip myslím, že nezabudnem. Ja osobne som išiel do Chorvátska s 50 eurami vo vačku, pričom cesta tam na hlavu nás vyšla 35 a nakoniec sme na tomto tripe zostali 35 dní. Ideme? Ideme. Raz, dva, tri. Ojojoj. My dvaja. To znamená? Je to už prvýkrát, čo sme v Manchesteri. Na chalanoch z produktu si cením hlavne to, že sú dobrí a že sú zároveň profesionáli. Poprosil ma prvotne o to, aby som mu skomponoval niektoré pesničky na konkrétne toho videa. Prečo čokoláda? No preto, lebo ju mala v kabeli. Lebo išla zo supermarketu. Chlapci nám tu behajú po celom svete a reprezentujú Slovensko, čo sa mi páči. Každý jeden tancuje srdcom. B-Boy Dexter z Trinidad Academy Super Heroes Crew pozdravuje skupinu Produkt a našu spoločnú firmu. Peace!